Hey everybody, moje meno je Milkshake a vítam vás u druhej časti mojho let's playu z hry Slime Rancher, kde ide o to, že sme Rancher Slimeov. A nemáme savey. OK, potom ako som zistil, že máme deletenutý save, lebo som si predvčerom inštaloval iný Windows, tak som všetko obnovil. Teda skoro všetko. Nemáme samozrejme upgradey. To čo som získal naspäť. Dal som týchto naspäť. Týchto som dal sem, keďže tuto už máme high wallsy. Takže som v podstate všetko obnovil. Ešte gardenku, hej, gardenku som zabudol dať. Stalo 250 myslím, hej, hop. Na to som si teraz šetril, ale jediný problém v tom, že nemáme tam čo zasadiť, nemáme ten heartbeat. Ten som začal, hľadal som ho, nenašiel som, mám týchto 20 plortov, pink plortov. Tak ich predám všetky. BOOM! OK. Ideme sem. A ja som si čítal o tom veľkom ružovom slimeovi, čo tam je. A vraj keď ho prekrmíme, tak vybuchne a dá nám ten kľúč do hentej dverí henta. Ešte, kým som tu hral, tak som zistil, čo sa stane, ak skombinujete veľkého slima s plortom, čo nevie vyrobiť. OK. Tak bude z toho takzvaný tar. Áno, taká čierna vec, čo má na sebe také divné duhové čiary. A ono to žere ostatných slimeov, čo je pre vás veľmi zlé, ak sa vám to zjaví v záhrade, hej? V nejakom korále alebo niečo tak. Korál je inak tá miest, kde bývajú, keby nikto nevedel. Ej, pogo fruity, veľa. OK, potrebujem sa nejak dostať hentam. OK, tak ne. Skúsim to ešte raz. OK, som tu. Skočím na strom. Do stromu skočím sem. Ne. Tak skúsim niečo iné. Lebo som tam videl krabicu. Z krabice mi môže padnúť ten heartbeat. Hop. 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 Bude strich samozrejme, lebo kým sa tam dostanem... OK, nepodarilo sa mi to. Tam vyletíme s jetpackom. OK, ne, teba nejdem teraz krmiť. Prišiel som sem na to, ježiš. Aby som tu... OK, kašlem na to. Lebo ak odídem trošku ďalej, niekam sem, tak tam hore je krabica, z ktorej väčšinou máte veľkú šancu. Teda mne... Krabica! BAM! Moje pogofrory. Poď preč. OK, tak nevždy, ale tak nezdá, že tam je veľká šanca. Pogofruity, nemám viac miesta. Toto je ten tar. Tar. Obzrite si ho. Je to hnusné a ide to za mňou. A vraj to nemá veľmi rado vodu. Dobre. Aha, títo dva by nemali byť pri sebe. OK. Písk. Ježiš, že tam je voda. OK. Potrebujeme krejty. Akurata. Čikadu. Zoberám toto. Všetko. Preč. OK, tak nemáte takú veľkú šancu, lebo mne z toho väčšinou vypadol ten heartbeat, nie? Neviem. Ale... Cubery. Ne, tam nepotrebujem ísť. Ale hen tam môže byť crate. Tá hudba v tejto hre je fakt pekná. Naozaj, že pekná. Mne sa páčia všetky tieto sošky tých slimeov, čo to sú. Je to crate! Ja ho zoberiem vám niekam. Nič mi nevidno, kam mám ísť. To je bližšie, tu ho rozbijem.
Rústro. Ja, to je ten, hej. Poď preč. Nepotrebujem ho teraz, nemám ešte hento. Mohol som ho dať na zjedenie, ale nejak sa mi nechce. Neviem. Nechcem si s tým zabrať miesto, lebo keď mi príde ten Heartbeat, tak ho môžem potom dať sem. A keby som tam mal Roostera, tak toto. Ale fakt je, že keby mi neprišiel, tak by som zase mal Roostera. To je jedno. To je už jedno. Veľa vás tu je. Tu není, není. Neviem, prečo ich všetky zahádzujem preč. Cítim sa ako vrah, keď to robím. Ale neviem, je to sranda. Ne, to nemôžem zobrať. Mám plné. Toto je otravné, tak to iba chodiť a zbierať tie veci. Čau. Nie, čau, zomri. To je to isté. Karotky. Hop. Alebo, viete čo? Ja mám nápad. OK, ak z toho teraz vypadne, tak zahodím henky. Lebo henky sú na nič v podstate. Henka. No dobre, tak nie sú na nič. Ale není to nejak mega super. A plus ich mám menej. Henky. Henky. Žerte. Tak. Kam sa to hodil? Kam som hodil? Karotku. Dobre, Henky. Si čo tu vonku robíš len tak sám? Musíš choď domov. Si opitý. Tak, idem sem. Povysávam tú trávu. Ja neviem, kam som hodil tú karotku. Wow, tu je. Sama mi prišla. Hop. Zas. Zas. Proste fakt. Ja neviem, kam šla tá karotka. Dajte im moju mrkvu. Mrkva, mám. Ej! Ne. A ne. Poďte pekne sem, zoberiem vám všetky plorty. Dobre veľa. Všetko predať. Hlavne sú peniaze v tejto hre. Ej, Plort Peddler. Inak lepšie sa mi to darí tentokrát ako v tej minulej hre. Lebo mám rúžový, no klasiku. Rúžový žeru všetko, preto. Wow. Hej, už nemám? OK. Pohoda. Čo robíte? Poďte sem. Sem poďte. OK, Ale no tak. Ja som to tak hrozne chcel urobiť. Tak to iba strácam čas. Hotovo. A idem spať. Lebo môžem. OK, idem sem. Čo si sú ospali. Mrkvy. Teraz títo všetci jedia mrkvy. To je úplne mega. Potrebujem tu mať Plort Collector. A udrieš, tak prestanem dávať vám mrkvy. Ne! Nechcem to, čo sa mi stalo minulé. Vy ste sa zbláznili? Koľko stojí High Walls? Áno! Hotovo. Už nikam nezdrhnete. Čo sa tak tváriš? Choď späť. Už nepreskočíš, už nikdy. To je väzenie tvoje.
Potrebujem to nejakým spôsobom pozbierať. Vyletel von, že? Že vyletel von. Nevyletel. Ja im tam hodím rústra. Vyletel, že? Vyletel. Nehraj sa s tom mŕtvou. Čo, on zjedol? To je jedno. Tu máte rústra. Hen tam máte rústra. Chcem zobrať. Poď späť. Treba Airnet. Naspäť. No oni tu požrali niečo, čo ja viem. Treba dať hen ten rúžový. OK, dám toto sem. Tam. Čo robíte furt? Ty čo robíš? Prosím ťa. On má, jak sa to volá? Telekinezis, či? Hej, telekinezis sa to volalo, myslím. Tak, a hodím to teraz tam. Puf! Puf! Dajte mi ešte prachy. Ešte prachy. Ešte prachy. Nie smrť, prachy. To je rozdiel. Viem, že sú veľmi podobné tie dve veci, ale... Ne, teraz už fakt zdechneme. Vy mi prestaňte utekať, prosím vás. Potrebujem Airnet. Prosím? Plot kolektor ešte... To je veľa. Ha! OK, toto už ma nebaví. Ne. Poď pekne sem. Choď pekne preč. Mám Airnet. Mám port kolektor, mám všetko. Aj keď radšej by som im teraz dal port kolektor. Ne. Tu máte Airnet. Aj. Ježiši Mária. Potrebujem jednu vec kúpiť. Teda pozrieť, koľko stojí, lebo na to určite nemám. 250 potrebujem. Už asi viete, čo si chcem kúpiť, ale to je jedno. Ležer, ne. Íď preč. Ježiš, to je jetpack nejaký divný. Neviem. OK, vy si to len tak prechádzajte. Vidíte to veci tamto vnútra. Trafil som obidve, to je cool. Raz, dva, tri. Piu. Som čo zežral hentaj, čo som ho zahodil? 199. OK, ako... ešte to treba povedať. Čo chcete? 16 centých? Za čo? Tam sú heartbeaty v tej ponuke. Ten trade som ešte... Využil som ho, myslím, raz. Nepamätám si. Myslím. Neviem. Ale... Teraz ho fakt treba využiť, lebo to je fakt dobrá ponuka. Budem nájsť pár hentých. Kameňákov, presne tak. Ne, to je moje kurata. To je moje kurata. That's how you speak Slovak. Ne.
Ty už nejsi kamenný. Treba mi ísť práve veľmi rýchlo, go tak, go fast! Ne! Moje rúdkorata. Ne, tabici vás nepotrebujem teraz v tomto. Čikadu. Aj tak je to iba vygenerované nejaké zvieratko, hej. Takže to nevadí, že to hádžem do vody. Keby sa niekto sťažoval, že hádžem maličké kuriatka do vody, tak to nerobím preto, lebo som zlý, ale preto, lebo mi je to jedno. OK, ideme sem, ideme tam. Ne, prečo som to zobral? Chcem rústra, chcem toto. Chcem tamto. Ešte hento. OK. To je cool. Fakt, wow. Jak veľa ich je teraz tu. Pogofruit. Nejsú, oni proste, nie sú tu proste. Není sú tu. Ja proste potrebujem tých kamenných. Viete, čo treba bolo už dávno urobiť? Nice, ja prekrmovať nebudeme. No hen ten funguje úplne rovnako, aj ten ružový. Super, všetci sa morfujú do niečoho iného. Ne, tam nemôžem ísť zrejme. Ja preskočím. Kde je? Tam je. OK, Keď som reálne spadol z takej výšky, tak som sa asi niečo zlomil alebo nič. Neviem. Žer! Čiže zatiaľ musím niečoho 50 dať? Asi 30. Tam nič nevyriastlo, nemôžem ťa... to je crate! Kurata Q-berry. Nechceš Q-berry? Nechceš trochu rústrov? Ne, ja som sa iba 3, to je jedno. Skúsim ešte raz vyliesť sem. Skoro! Dobre, nevadí. You're fat. Ne. Neviem čo nie, ale... Neviem, proste tu nejsú. Great. To vôbec nie je dobré. Ne, proste tu nejsú. No, karotku, dajte mi ten pogofruit, môj pogofruit. OK, nemôžem? No to je ešte nezrelé. Tak tu ležia karotky, ja si ich len tak 3 zoberiem. Neviem, tak ja by som mohol ešte prespať jednu noc, potom sa tu spavnú. Mohli by sa tu spavnúť, neviem. Hej, chcete karotky? Ja ne. Prosím, mám tam. Na, žerte všetko. A vy žerte všetko. Ne, to zmizlo! To zmizlo a na čo som tam dal tých 4 hentých? To je proste na nič. Potom akože dám všetko naraz alebo nič. Som akože zbytočne hľadal. Dobre na nič, a 2 noci prespím. Takého smutkou by prespal každý aj 3 noci. Ne, už sa mi nezmestí. Čo mi dáš za to? Dáš mi na to? Ne. Chcete žrať? Chcete žrať? Na, žerte. No zabijete, vy idioti.
Ne, ja mám nápad. Ešte viac. Idem sem. Ešte viac jedla. Môžete hádať, čo idem urobiť. Žer to! Ohadzovať jedlom. OK, chrbtom asi... Jak sa trastie celý? Asi zatiaľ musím dať niečoho 50. Prosím, nech to vystačí. Nezješ ešte túto jedno a nevybuchneš, prosím. Presne, to vystačilo. Vybuchol. Hej, a presne ten kľúč. Nič. Môžem to radšej ďalej od tých pink slimeov. Áno. Heartbeat. I can feel your heartbeat. Nejaká taká debilná pesnička. Neviem, či je debilná, nepočul som ju. Kamoš mi hovoril. Keď som s ním hral toto. Who need carrots if you can have your heartbeat? Ty si neprišiel, keď som ťa potreboval, preto ťa vyhodím na smetisko. Aj teba. Ježiš, kam idem? Ne, som ho vyhodil ku sebe. Ne, vyhodil som ho dole. Fajn. Z zlej strany som hlavne išiel. Tak, zoberám tento heartbeat a zasadím ho preč. Zažer to, ďakujem. Lebo je to na krvi? Ne. Ešte sekundu. 4 minúty by sa to ešte robilo. No dobré, nevadí. Who cares? Morning, aj keď je iba 8 hodín ráno. Dobre, škola sa ešte nezačala. Tak. Bum! Vuš, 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 vuš. Koľko stojí hento? 500, že? Jasne. Jetpack, ne. Chceme na tom plort korektor. Korektor plortov, to ich tak upraví. Lord Korektor, Infinite Business. To je náš starý nový Infinite Business. OK, čo mi poviete na toto? Čom? OK. Čo mi poviete, keď ja mám toto? Srdiečka. Hromada peniazy. Môj diabelský balán funguje. Ukradnem vám všetky plorty. A zabijú ma. Jasne. Som taký geniálny, počúvajte. Úplne, že najgeniálnejší z najgenialistov. Z genialistových genialistov som najgeniálnejší ja. OK, ako keď to malo nejaký zmysel, to čo? Ej, super! Sekundu, ak mi poviete teraz, že... 3... Kámo, mal by som toto pozbierať. Lebo ako, keď zomrem, tak akože... rest a while, alebo niečo proste. Ej, navelo. Kámo, podvoch. Ej, ty si taký super, kámo. Čiže proste... Takže ešte jeden. Ja iba tohto budem krmiť, ten bude u mňa takto... Tuto. Keby skočil Kuhentín, tak by som sa zabil asi. Lebo by bol ten tár potom. Lord Korektor. No.
tu máte Lord Korektory. Kámo. Jeden som im tam nehodil, mám 20% života. Tyšty! Som debil? Nejsom debil. Actually, som debil, ale iba trochu. OK, treba sa ešte raz vyspať, lebo je 7 hodín a prečo nie? O 8 bolo pol 8, tak som si lahol spať o 8 ráno. To nemali byť žiadne porty. Infinite business sa začína. Stop. Sa zdalo, že proste... Ja som si nevšimol teraz, že tam mám ruku. Pritom hento mám ruku, hen tam dole. To je divné. Nikdy som si to nevšimol. Ja že to držím nejak... Ja že to mám ako... Asi väčšinou nepoznáte Metroid. No tak... To je moja obľúbená hra. To je účastná hra. Není to na PC? Je. M2R. Neviete asi o čom hovorím, ale... proste Metroid 2 Return of Samus remake. Taká hra, dobrá. V pohode, moja obľúbená. Nobody cares, what do I think. OK, ideme sem. Kámo, ale toto je proste fakt veľa prachov. Toto je proste fakt veľa prachov. Začína náš nekonečný biznis. Už máme 2000 a neviem čo s tým. 2222, to je úplne... Toto je proste lak. Lak. Nepotrebujem auto feeder. Nie, toto proste všetky nahádžem. Vlastne nepotrebujem zatiaľ. Jetpack. Dash boots. Toto. Hento. Tamto. Hento. Mega. Aj keď som na to minul mŕte veľa peňazí. Infinite business. Ok, koľko ešte? Je v pohode, môžem minúť všetko. Ty som taký hladný, počúvajte. Krváca z úst trochu. To je v pohode, to sa stáva, keď ti krváca z úst, to je v pohode. Úplne normálne. A vlastne táto vec, čo máme, sa volá Vackpack. Ako backpack, len Vackpack. Lebo je to vakuum, to je vysavač, kto nevie. A backpack je rukzak, takže je to vlastne vysavač, vec, niečo, neviem, niečo vysavačom. Kombinácia je niečo medzi vysavačom a rukzakom. Vypadá to hrozne cool. S tým by som chcel vysávať svoju izbu. Keby som len to mal. Kámo, vy tu máte dobre veľa tých proltov. A je tu activate. B je tu deactivate. Kikeri! OK, 606. Ďalšie pekné číslo. 23, keď tam bude 3, tak potom stopnúť. OK. Tam bude 2, tak tam stopnúť. Ja ne, teraz môžem v podstate zobrať všetko, lebo som sa upgradeol hento. OK. Trochu vám dávam iba. Vy sa ďak tvárite. Mne sa najprv zdalo, že tam boli také iba čiarky. On bol taký divný smajlik, viete čo napíšete vždycky, keď sa, neviem, niečo nedáva zmysel. To je jedno. Chcel by som ten Gold Lord. To je ešte v pohode, ešte túto dávku môžem ešte použiť celú. Hlavne aby som to celé nepoužil, keď už budem mať koniec tohto tu, hej. OK, 25. Tá veľa.
OK, nechám to tak. A idem sa pozrieť na... ešte nie. Ešte chcem urobiť jednu vec. Ne? Ešte není? Fú. Tak neviem, tak ja toto urobím. Tuto urobím... Čo je kúp? Aha, čekím. Aha, no to asi viem čo je. Pond, silo. Dám sem silo? No, prečo nie? A dám tam jeden viac. No ježiš, to je drahé jak hovado. Sem dám nový korál. Dám tam rovno high walls. Z toho bude veľa prachov. To už cítim. Ne, to už viem. Čo dávaš za toto? Dávaš za to heartbeaty? Chicken. Ešte raz. Chicken. Dobre. Jak len tak. Taká hromada slajmu. Čau. Je tam pribehli, že jedlo. Čaute. Tam už není chudák, vybuchol chudák. Rest in peace. Rip in a rip. Rip vybuchol. Ideme. Konečne tam niečo bude. Fakt dúfam, že tam niečo bude. V tej za dverami. Bo to vypadá dosť veľké, tak tam musí niečo byť. Ideme. Hudba pekná hra. Slanky. To ako keby sa to tak... Aha, no dobre, tak sa to otvorilo. Mne sa to zdalo, že to tak proste sa maže. Neviem. Toto tu vypadá pekne. Dobre. Ja som proste bez toho, aby som niečo povedal, tak som ich zobral, až potom som si uvedomil, že som nič nepovedal. Nemyslíte si, že mám nejak zvuk oddelený od videa, že to ide nejak neskôr. Ale proste... Čo robíš? Tadáš lávovo, čo by sa stalo, keby som ťa hodil do vody? Vôbec nič. On je boom. Boom. Urob boom. Urob boom. Neurobíš boom. Nemám ťa rád. Water? To sa dá nabrať? Cool. Tam vodu. Fuj to. Fuj to. Fuj to. To je pekné. Nepotrebujem tabíkov. Tabíci sú nič. No. To je medový! Med! Mňa milujem med! Už išiel vybuchnúť inak asi. Vypadalo to dosť spooky. Spooky scary skeleton. Spooky scary skeleton. Či to bol nápak? Zoberiem vás každého po 10. A skombinujem vás. Dám vás do hentoho nového toho. Na čo mi čikarujú? 6, 7... Áno, chcel som povedať 8, ale nie. Dobre, kam ideme? Môžem sa postaviť na toto a brať z tohto vodu tiež, že? Tak pekné. A idem sem. Vypadá nachnevaný. Čo? Ne? Vidíte na mňa, že? Au. Vieš čo? Vieš čo ti urobím za to, že si taký hnusný? Choď to preč. Ja, vieš čo si myslím o tebe? Bum, to si myslím o tebe. No. Jaká irónia, boom slime. Boom. Vtip. Tak. Tuk. Tík. OK. Ideme naspäť. Ne, teda neideme naspäť, ale chcel som povedať, že toto, ideme ďalej. Naspäť. Ako pôjdeme za chvíľku naspäť, ale neideme naspäť. Nebojte ešte. Zaujímavé, jak dlho už točím, lebo to je už asi hodina.
To bude zase dlhé jak hovado. To nikto nebude pozerať. OK, ideme naspäť. Ja viem, čo táto debelina robí. Nehovorte mi, čo to robí. Ja viem. Na čo by to tu inak bolo? Aj to som si pozeral, preto viem, že to tam je na konci. Tak, teraz vás dám sem. Inak čo vy žerete? Fruit? Meat. Aha. Takže je vás tu 20. 36, ježiš. Ja chcem kúpiť ešte henten jeden. Není žiadny upgrade na to. Jak si sa dostal voľný, prosím ťa, povedz. Roztrhol si henten? Au. Alebo, ne, vieš čo? Ty tu. Áno, presne tak. Nechcem vás mať skombinovaných. Vás budem mať oddelne niekde tu. Nemám prachy. Nevadí, pre nám toto budem mať. Takže v podstate potrebujem veľa. 500 asi, neviem. Nepamätám si, koľko stali. Highwall stali 350. Takže potrebujem 600. Sekundičku. OK, to zabere nejaký čas. OK, to už zobrať nemôžem. Pardon. Tak, toto zahodiť. Teda zahodiť. Toto predať, aj toto predať, všetko predať. Predaj sa. OK, a teraz tu robím korál, high walls a airnet. Tak, a teraz urobím hentých. Tuto urobím kamenných. A od teraz vy budete kamenní. Ne, vieš čo? Nebudete kamenní. Ty pristaneš naspäť, že? Pristaneš naspäť. Tak bohužiaľ ťa budem musieť vyhodiť inak. Padaj preč. On nechce proste ísť preč. Vypadni už. No vidíš. Tak hrozne nechcel ísť preč. No on proste musí. Ja nechcem mať aj takých kamenných. Ako je debilina kombinovať vybuchovacích a kamenných, lebo ťa budú najprv vybuchnú, bum, a keď tým prídeš, tak ešte raz ťa bum. Ale v podstate, ak budú kamenní, tak budú produkovať všetko dvakrát viac. Nechcem umrieť. A teraz ešte prejdem toto. A na tomto by som vlastne chcel ukončiť sériu. Som debil. Strich. A na tomto by som vlastne chcel ukončiť túto... Strich. A na tomto by som vlastne chcel ukončiť tento epizód. Strich. Túto epizódu. Strich. Beži. A na tomto by som veľmi rád ukončil ďalšiu epizódu z Let's Playu Slime Rancher. Dneska sme zase urobili toto od znova. Vrátili sme Pink Slimeov. Odnúkli sme hentú miestnosť. Nazbierali sme 10 týchto. Už máme iba 9. Čo robíte, preboha? Nazbierali sme 10 tamtých. OK. A zarobili sme hrozne veľa peniazí, lebo máme nekonečný biznis. Či máme? Máme? Dúfam, že budeme ešte mať. Lebo ak to stihne vydať aspoň za 14 minút, aspoň jeden, tak máme. Ak nie, tak máme po hentom. V podstate by som mohol urobiť toto a dostať z toho nič, OK.
Lebo nič akože nič užitočné pre mňa, v podstate nič užitočné, čo tam tá babka mala, není pre mňa užitočné. No a to je všetko, čo sme dneska urobili. Áno, a v budúcej sérii... Strich. A v budúcom epizóde by som chcel pokračovať, robiť na nekonečný biznis a skúsiť ešte jednu tajnú vec, čo vám teraz nepoviem. Preto si musíte pozrieť ďalšiu sériu. Ja furt hovorím, rozumiete tomu? Ja hovorím sériu. Chcem povedať epizódu, časť, alebo niečo, poviem sériu. Sériu, okej. Berte sériu ako časť, alebo epizódu. Lebo ja proste si to furt mýlim. Furt. Prosím, ospravedlňte ma, ale... Ja neviem prečo. Neviem prečo hovorím sériu namiesto epizódu. Neviem, proste ja neviem. A dochádza mi dých. No, a v ďalšom epizóde tohto let's playu už som vám povedal, že chcem urobiť niečo tajné. A ešte chcem nájsť Golden Slima, lebo ja fakt chcem, poprvé chcem vidieť ten samotný lord, jak vypadá. Vypadá takto, to je jasné, ale chcem vidieť ho akože pred sebou, u seba v inventári. Vyšli nejaké updaty? Ne. Upgradey. No a už som dosť unavený z tohto let's playu, už si všetko mýlim. Tak by sme mohli aj... Tak ukončím túto sériu tu a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute!